Dobrý deň. Prepáčte, je tu prosím profesor Gál? Ja som profesor Gál. Prepáčte, vy ste kto? Ja som Simona Augustínová. Som slovenská študentka. Som zo Žiliny. Toto je Peter Young. Je z USA. Dobrý deň, pán profesor. Ja som americký študent. Študujem tu slovenský jazyk. Teraz budem váš študent. Vitajte. Ďakujem, pán profesor. Odkiaľ z USA ste? Som z Clevelandu. Ste tu dlho? Nie, 1 mesiac. Tak veľa šťastia. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia.